štúdiu Fan o 5. vítam aj Michala Havrilu, Mateja Prokopa, Jozefa Konopku a Igora Homolu. Dobrý deň, páni. Dobrý deň. Dobrý deň. Aha, tak ten prvý taký tlmený zvuk a to prvé pozdravenie dobrý deň, to Michal konkrétne pozdravil cez motokárskú helmu, pretože práve o motokárach a konkrétne o kartingu bude v nasledujúcich minútach a v niekoľkých vstupoch vo Fan o 5. reč. Takže páni, v motokáre som si už vyskúšala, aké je to sedieť. Povedzte nám, prečo je to karting, keď všade, teda u nás sú to motokáry. No, Michal, napríklad. Miško. Karting je z anglického slova, z angličtiny, no ale to je úplne jedno, či sa tomu hovorí karting alebo motokári. Karting je len oficiálny názov. Takto, drž mikrofón, aby som ťa naučila a ty ma môžeš potom naučiť s volantom robiť. Čím sa líši karting alebo motokári takéto od tých halových motokár? Hlavne je to výkon motora. To je asi to najdôležitejšie, ale celá tá konštrukcia motokári je úplne iná. Vyzerá to na prvý pohľad rovnako, ale je to naozaj... To je taký istý rozdiel ako medzi civilným a pretekárskym autom. No a koľko je asi ten rozdiel vo výkone, aká je poprípade akcelerácia? Asi 10-násobný výkon to má a tá akcelerácia je menej ako 3 sekundy na stovku. To znamená, že na Slovensku nie je auto, ktoré by malo také zrýchlenie. Ste v nejakom klube alebo v nejakej asociácii registrovaní ako kartingisti? Jasné. Každý z tých jazdcov v podstate má nejaký svoj klub. Sú malé kluby, ktoré sú 2 členovia, 3 členovia. Sú aj väčšie kluby. V Bratislave je jeden veľký klub, ktorý má povedzme 20-30 členov. Takže je to rôzne a v podstate to závisí dosť často od sponzora, ale nikde není povedané, že veľký klub musí dosahovať vynikajúce výsledky. Je to veľmi často tak, že taký rodinný malý klub, 2 ľudia niekedy dosiahnu ďaleko lepšie výsledky aj medzinárodne, jak tie veľké kluby. My sme spomínali, že v takejto motokáre dokonca trénuje napríklad taký Michael Schumacher, alebo Michael Schumacher, alebo Ayrton Senna, ktorý je ešte známy, takíto piloti Formuly 1 si dávajú takéto tréningy. No všetci piloti začínali vlastne, no skoro všetci začínali v motokárach vlastne. Michael Schumacher napríklad jazdí aj majstrovstvá sveta motokár, akože oficiálne. A no všetci sú v tom zainteresovaní. Je to nebezpečné? No ako sa to vezme, no pre nás to nebezpečné, my to nebereme tak, že to je nebezpečné, ale v podstate ide to rýchlo, ide to okolo 150, takže to je nebezpečné. Koľko treba trénovať na to, aby si človek mohol sadnúť do motokári a prejsť alebo odjazdiť celý jeden tréning alebo dokonca súťaž? Trénovať treba fyzickú kondíciu každý deň, no a najčastejšie asi pred pretekom, už keď cez víkend sú preteky, tak už od toho útorka by sa malo teda začať trénovať, skúšať, testovanie. Od útorka. Kári. Hej, od útorka. A keby odstrediť, tak nemám šancu vyhrať. No tak niekto príde v piatok a môže Nám vyhrať. to všetko dá. Podplatíme. Dobre, ktorý je z vás najlepší pretekár, čo sa týka kartingu? Jednoznačne vy. Ja? To, Mňa čo sme ťahali pred videli, chvíľou za to, čo štúru sme na tej videli na motokáre. chodbe, to bolo fantastické, to bolo nádherné. Najviac sa vynímali tie topánky, to bolo úplne... Áno, to proste musíme odporúčiť Medzinárodnej federácii, aby to zaradila do oficiálneho programu. Len sa mi zadreli trochu do motora, neviem, či som vám to náhodou nepokazila. Koľko má cenu takáto motokára? A táto už teda nemá až takú veľkú, lebo už má odjazdené 2 sezóny, ale približne tá nákupná cena je okolo 300 000 korún s motorom, ale v podstate to je sériový model, ktorý, dá sa povedať, tak slangovo povedané, nič nejde. Je to taká jednoducho stará motokára. Áno. Máme tu divácku otázku, dali by si motokáristi duel so Schumacherom? No, preto som sa pýtala, že ktorý je z vás najlepší. No ja by som si s ním veľmi rád dal duel s takým Schumacherom. Hej, a myslíš, že máš nejaké šance, že byť aspoň 7 za ním? No u nás doma, akože na Slovensku, na našich tratiach, čo poznáme, myslím, že tá šanca by bola. Chlapi, ja mám teraz pre vás jedno veľké prekvapenie. Určite nepoznáte Madonu a my vám ju teraz zahráme, dobre? Die Another Day z Bondovky.